Dámy a páni, táto ide urobiť najväčšiu šílenosť, ide prejsť túto obrogiga rieku. Môžeš ísť, tati. Toto celé. Neviem, či ide s rozbehom, dámy a páni, ale tati, nechoď. Moc hlboké to je. Moc hlboké to je. Nezvládneme to. Poď sa sem kúknúť zvonka. Je to moc hlboké. Čo ti šíbe? Ideš hľadať ma. No poď, vidí. No, a zapadli sme. Super. Dámy a páni, keď tu skončí hľadaniva, už to nevytiahneme, tak túto hru serem. Ty kokos. Dámy a páni, je toto napínavý boj, to neviem. Ale dúfam, že vyjdeme. Tati, no poď. No, dámy a páni. A je to briti. Skápalo to, dámy a páni. Poď.